keď minister nespolupracuje. Skúšali sme na teba už všetko. Áno, dvojnásobné dôchodky, vlaky zadarmo. Nástenka. Ohrozuje fungovanie vlády. Nevadí vám, že pán minister bol kedysi úzko spájaný s bratislavským podsvetím? Tak to tu ďalej nejde. Už nemá veľa času. Mladému potrebujeme nájsť dvojníka. Okamžite. Úplne jak v 90. Koľkokrát mám hovoriť, že už nie si mafia? Nové premiérové časti. Ministri. V útorok po talente na Jojke.